Takže zdravím ťa pri tunení Audinky v GTA 5 a poďme na to. Budem tu vlastne tejto sérii tuniť auta, hociaké, ktoré sa mi zachcú a vlastne tým pádom bude to taká menšia séria. Nebude asi veľa dielov, lebo fakt je málo aut, ktoré mne sa páčia. Chcel by som ich mať v garáži. Takže tak. Tu sa blížime ku Los Santos Customs, ale nevadí. A strašne sa mi páči toto auto. Aj ten zvuk, aj keď je to dieselové určite. Ale dneska už je skoro každé auto dieselové. Nevadí. Poďme na to. Oh, the power! The power! Hairpin turns are going to be F-U-N. Kolesa. Kolesa športové. Mne sa páčia strašne na tom tieto. Alebo tieto. Ale dám You got tieto. great taste. A nechám ich aj čierne. Alebo by som ich dal biele. Čierne. Nie. Prestrelné na čo? Tmavé skla. A nech na mňa vidia. Čo? Takže... Toto auto máme. Ešte ho odnesem do garáže a skončí videjko. Toto je tak... Také je to skôršie. Ale budú tu určite aj auta, na ktorými sa budem dosť dlho rozhodovať. Že ako im dám farbu, kolesa a tak, ale toto som mal už dopredu pripravené. Kvôli tomu, že vlastne už dlho plánujem. Len zatiaľ som na to nemal počítač. Neger 1, co? Napíšte do komentáru, že vlastne, aký máte názor na novodobé Grove Street. Alebo novodobý Grove Street, neviem. Asi novodobý. Lebo môžeme sa tam ísť aj teraz pozrieť. Fakt sa mi to nepáči mne. Obsadili to palasy, čo akože nechápem. A kde je CJ-ov dom? Viem, že je to akože tento, na ktorý teraz svietím, ale vôbec sa to na ňo nepodobá. A býva tam nejaký feťer. D, what's up? Coward, buck ass bitch walking away. To je jedno. Dementík. Toto auto, s týmto autom budeme dosť jazdiť. Ježiš. Kriste. Ono to vie utekať. Super. Potom ešte možno vytuním Bugatti Veyron. Ale to možno. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.